No, už si dokončil tú prácu. Ešte zatiaľ nie, ešte tu robím, ale už to skoro mám. Čo sa to stalo? Musím sa ísť pozrieť dole. To čo bolo za zvuk? Poď aj ty. Mama. Kde je? Ja ho nevidím. Tam je nejaká veľká tma. Utekám. Rýchlo utekám. Pomoc. Musím si poradiť. Čo teraz budeme robiť? Neviem. Robím tu v tejto pracovni a odrazu tu je nejaký plišák. Obrovský. A zobral kamaráta. Musím ho zachrániť. Hneď idem na to. Čo to tu je? Čo toto je? Dobre, idem to sem dať. Tak, ideme si to prehrať krásne. Tak. Aha, Grabpack. Sme ešte pred chvíľou vyrábali nový projekt. Dobre, zatiaľ. Takže to musím takto chytiť. A, tu sa to otvorilo. Dobre, takže teraz to takto držím. Tak to prisuniem. A viem to aj zobrať. OK. Aha, máme zobrať iba... Nemôžeme streliť na niekoho priznaného, lebo môžeme ho zabiť. Aha, takže ono cez to ide aj power. Aha. Dobre, tak teda dobre. Ó, tu sú také dvere. Použijem Grabpack. Píp, píp. Ó, tu sa mi to odsunulo. A čo je to tu? Musím si zobrať ten kľúč. Hop. Dám ho sem. A idem robiť power. Sem si zoberiem kľúč a dám to sem. Tak, power je spravený. Aha, takže hovorili, že je to elektrické, tak teda si myslím, že to kliknem sem. Dobre. Obídem toto. Nejako obídem toto. A je to. Je to tam. Dobre, môžeme ísť teda ďalej. Kde je? Však to ešte popred chvíľou. Ešte len plišák, ako sa hýbe. No tak nič, teda idem otvoriť tieto dvere. Skenujem tam modrú ruku. A ideme. A? Čo je tam tá ruka? Idem sa tam skúsiť pozrieť. Tak, a idem. Á, tu je nejaká červená ruka. Idem si ju rýchlo zobrať. Tak. A mám už aj červenú ruku. Jupi. Som na ceste zachránení môjho kamaráta. No. OK, tu je nejaká ventka, otvorím to. Modrá, červená. Á, tu je znova nejaká vec, z ktorú potom potrebovať na elektrínu. Tak idem teda tam. To kliknem modrú, obídem to. A je tu jaká tma. A tu kliknem červenú. Čo to je? Musím ísť ďalej. Rýchlo. Akože vylezeš. Ideme hore. A je tu ďalší puzzle, to je teda výborné. Takže modrú sem, toto si pritiahnem, červenú. Prejdem okolo tohoto. Obídem toto. To si pritiahnem z tej strany na túto. Prejdem, obídem a červenú sem. Dobre, je to tam. 3, 4. OK, takže ja teraz musím zapnúť. A tu ešte je tabula. Power on. OK. Jedna páčka. Druhá páčka. Tretia páčka. OK, a už mačka ide. Už sa plišák robí. Musíme ho dať len tam, aby sme išli. A je hotová. Dobre. Takže dám ju sem, aby to skenovalo. Dobre, je oskenovaná. Teraz môžeme ísť. Čo to tu je? Jaj, pomoc! Ja padám. Prikrčím sa. Musím ísť. Idem sem do ventky. Idem okolo. A rýchlo, hodím! A je po ňom. Nie. No. Tu je kamarát. Musím na ňo ísť. Rýchlo, poď. Dobre, musíme zachrániť aj túto, lebo už tam bola veľmi dlho. Kto to je?
čo to je?